Lejka. Chudia pršťaky. Leží, oddychuje a dudla. Ale že vraj to je lepšie jak cumlík. Tak nie je dudla. Leží babok. Lejka. Sa rada pozrieť do kamery. Budeme cumlať? No, si sa teraz zasekla. Vidíš kameru? No, tak. No čo? Haló? Haló? Ty, keby si spinkala. No. No a prsteky zase dosť. A ideme na to. Vidíš? No. Tak si dala ťaž natiahlo, no vidíš? No vidíš to. Vidíš to, jaká si. Haló? Babko? No, dneska to.